Je tu ďalší diel série Nemecký zjetín. Som v kapitole Výrazy. Tut mir leid. Je mi ľúto. Tut mir leid. Entschuldigung. Prepačte. Bis bald, Anna. Do skorého videnia. Bis bald, Anna. Anna. Bis bald. Do skorého videnia. Prepáčte, Entschuldigung. Entschuldigung. Tut mir leid. Je mi ľúto. Nie, prepáčte. Nein. Entschuldigung. Auf Wiedersehen. Dovidenia. Es tut mir leid. Je mi ľúto. Es tut mir leid. Dovidenia, David. Auf Wiedersehen, David. Bis bald. Do skorého videnia. Nie. Dovidenia. Nein, auf Wiedersehen. Nein, tut mir leid. Nie, je mi ľúto. Ďakujem. Ahoj. Danke. Môžeme dať buď ahoj, alebo môžeme dať aj dovidenia. Dáme ahoj, to je kratšie. Danke, tschüss. Teraz neviem, či to píšu s dvomi s, alebo s jedným s. Vyskúšame dať jedno ostré. Alebo môže byť danke auf Wiedersehen. Nie. Prepáčte. Nein. Entschuldigung. Perfektne.